potom, ako sme stihli ledva aj z vlak, sa vydávame na expedíciu na Čachtický hrad. Budú vás prevádzať Peter Černák a Jozef Kubánek. Čaká nás cesta plná zážitkov a neočakávaných očakávaní. Jozef! Aj toto, zostaňte preto s nami, milí diváci. Ideme na to. Sitting in a world of crime, living in a world of crime, talking about the world I see, you gotta breathe, you gotta breathe, and all our head fails automate, it's all corrupted, it's kind of rocking and rolling, as the government's growing, I'm wondering what is next. Sitting in a world of crying, living in a world of crying, talking about the world I see, you gotta breathe, you gotta breathe, and all I have fails. Living in the water, living in the gutter, living on the bottom line, living on my line. Living in the water, living in the gutter, living on the bottom line, living on my line. Cause I'm looking for a world with a democracy, as well as looking for a world without bureaucracy. Just if they showed a hint of meekness, it would feel like cooling breeze. Told my baby that it always matter what he does. I also told him about my tricks of being better buzzed. So good to know he'll change it if we only let him live. And all I have failed. Living in the water, living in the gutter, living on the bottom line, living on my line. Living in the water, living in the gutter. Ako sme skoro premeškali náš výstup z vlaku, sa vám prihovárame z Čachtického hradu. A teraz, ako vidíte, čaká nás výstup na hrad Čachtice. Buďte s nami, milí diváci, lebo teraz sa dobrodružstvo len začína. Ideme na to. Myslíte si, že pôjdeme na okolo? Ste na omyle, pretože my pôjdeme priamo krížom cez tieto skaly. Pak poďme na to. Dámy a páni, toto je výstup na Čachtický hrad. Nakoniec sme sa rozhodli, že zvolíme ešte dobrodružnejšiu cestu a chystáme sa na tento strach, ktorý je tu pred nami, že ho akčnejší terén. Dobre, poď! Teraz vám ukážem, kade vedie naša cesta, pre ktorú sme sa rozhodli. Toto je to. Pôjdeme po týchto skalách. Skaly neľútosné. Na parádu!
hodinovom šlapaní sme sa dostali už skoro na vrch hradu. Pozrite sa, koľko nám chýba do cieľa. Je to kuštík oproti tomu, čo už sme zdolali. Tu máme ešte Jozef. Aké máš pocity? Pocity sú veľmi dobré, aj keď som dosť spotený a lený po tom náročnom šlapaní v tých skalách. Sú tu isté problémy s šmiklavosťou skal, lenže samozrejme máme boty na to stavané. A sa takisto teším, až budeme hore, až idem hore, skúsime rozložiť ohník, nejaký ten trout pohľadáme, opečieme si rohlíky, najeme sa, bude to skvelé. Už sme hore a cez tento otvor sa snažíme dostať do hradu. Nohami. Asi mi chytiť ruku rýchlo. Musím po Jozefovi pomôcť. Drž. Máme isté problémy. Pojde. Dobre. Jozef, je tu skoro. Á, ruky sú jemne omrznuté. Dobre. Okay. Jozef sa mi drží nohy. Môže ma nestiahne. Dobre, som tu. Vynikajúcne. Za pomoc. Nebolo sa ani čoho držať. Bolo to extrémne náročné. Ale poďme už na hrad, už sme tu. Jozefové prvé dojmy. Ale tu nás sa pred nami otvára hrad. Víťaze slávne sme sa dostali hore. Že tu nás sme sa utáborili a rozhodli sme sa, že tu nás sa najeme, posilníme trošku svoje telo v tomto výklenku, kde tak nesneží. Ja sa už vyťahuje svačinku. Samozrejme môj favorit, karička, nejaké rožky. Jozef má chleba so šunkou a to je piatok, pozor na to, Pozor, ale treba upozorniť, že to je bezmesitá šunka. To je šunka bezmesitá, ja som si postil zhruba syríček, roščeky, ale čo nám nemôže chýbať? Kakaové roči! Po krátkej chvíli opúšťame hrad a vydávame sa ďalej na našu cestu.